Riaditeľ Slovenského ochranného zväzu autorského narobil medzi maturantmi poriadny rozruch. Na svojom blogu totiž označil žiakov maturitných ročníkov za organizátorov verejnej akcie a upozornil ich na dodržiavanie autorského zákona. Podľa Vladimíra Repčíka sú stužkové verejnými akciami a žiaci majú za použitú hudbu platiť. Prípada mi to také, že niekto chce na nás iba zarobiť. Je to úplne nezmyselné, pretože máme kopu iných poplatkov za vysoké školy a podobné veci. Odmietame to zaplatiť v podstate hoc, či tak, či tak. Advokát dáva štvrtákom z jedného z bratislavských gymnázií za pravdu. Podľa môjho osobného názoru sa stužková slávnosť za verejné kultúrne podujatie považovať nedá. Súhlasí aj ministerstvo kultúry. Výklad ministerstva kultúry je jednoznačný. Podujatia pre uzavretú spoločnosť, akými sú napríklad svadby či stužkové, nepovažujeme za verejné podujatia. Za použitie chránených diel na nich by preto nemal byť vymáhaný žiaden poplatok. Vyzývame preto SOZU, aby konala v duchu tohto výkladu. Po celodennom úsilí sa nám podarilo získať aj stanovisko od výboru SOZA. Výbor SOZA sa v prípade maturitných stužkových slávností vzhľadom na ich osobitý spoločenský charakter rozhodol, že SOZA nebude licencovať tento druh podujatia. Maturanti alebo snúbenci, môžete byť pokojní. Žiadne poplatky za používanie hudby na stužkovej alebo svadbe platiť nemusíte. Kristián Čekovský, Rozhlas a Televízia Slovenska.